Tento týždeň sa udiala astrologická zmena a Slnko vošlo do znamenia, ktorému vládne. Slnko v znamení Leva je od 22.7.2025. Z astrologického hľadiska je toto obdobie spojené s veľkou kreativitou a sebavedomou energiou. V roku 2025 bude tento prechod obzvlášť zaujímavý kvôli sprievodným planetárnym aspektom, ktoré môžu toto typické letné obdobie trošku pozmeniť a určitým spôsobom zvýrazniť niektoré zaujímavé energie. V čase, keď Slnko vstupuje do tohto znamenia, do znamenia Leva, vládnu protichodné aspekty. Slnko vytvára spojenia s planetami Uránom, Saturnom, Neptúnom a Plutom. Tieto aspekty sú približne v podobnom alebo v rovnakom čase a preto sa budú tieto energie prelínať. Nie je možné určiť, či bude toto obdobie výborné alebo naopak veľmi náročné. Čo nám prináša táto energia a aké prejavy bude mať Slnko v znamení Leva? Je to obdobie ovplyvnené od 22.7. do 22.8.2025. Pôjde hlavne o sebavyjadrenie a tvorivosť. Mnoho ľudí bude mať tendenciu vyjadrovať svoju jedinečnosť, či už prostredníctvom umenia, módy alebo aktívnej účasti v spoločenskom živote. Toto obdobie podporuje líderstvo a odvahu postaviť sa do popredia. V práci a osobnom živote sa bude vyžadovať jasné rozhodnutia a autentickosť. Otvorenosť a veľkorysosť sú tiež hlavné atribúty znamenia Leva. Levia energia dokáže byť srdečná, ochotná pomáhať, pokiaľ dostáva uznanie, ktoré si podľa neho zaslúži. Takže preto je veľmi dôležité, aby ste sa v čase, keď je Slnko v znamení Leva, odmenili a zároveň pripravili na ďalšie úlohy, ktoré vás ešte čakajú. Počas obdobia by malo byť dostatok energie, ale táto energia sa potrebuje aj obnoviť a preto je dobré striedať obdobie aktivity a oddychu. V znamení Leva je tiež Merkur, ktorý je už v retrográdnom pohybe. Budete sa musieť veľmi triezvo pozrieť na svoje sľuby a na svoje veľkolepé plány. Zhodnotenie predchádzajúceho obdobia, určité dokončovanie, vyžiadanie si odmeny, ktoré ste ešte nedostali, a je možné, že aj od vás bude niekto vyžadovať, aby ste splnili to, čo ste sľúbili. Takže Slnko v znamení Leva prináša aj určitú mieru preháňania, zveličovania a dramatizovania. No má to aj svoje plusy, ktoré by ste mali využiť. Hlavné je, aby ste sa odmenili a nastavili svoju myseľ a telo na ďalšie mesiace roka 2025. Aspekty, ktoré pôsobia, trvajú približne 5 dní a ja v článku na Patreone uvádzam vrchol tohto aspektu. Stále je treba rátať nejaké 2-3 dní pred týmto a nejaké 2 dní po tomto dátume, že sa budú energie manifestovať. Ten článok na Patreone je otvorený pre všetkých, ktorí sa zaregistrujú. Link vám uvediem dole vo videu. Ak sa vám páčia takéto videá a máte záujem o astrológiu, tak ma naďalej sledujte. Ďakujem vám za odber a za každú reakciu, ktorú od vás dostávam. Ahojte.